Najlepšia bezstimulantová pumpa v Európe a na československom trhu. Máme to tu, Pump Serum od Nasipsa, pri chuti Cola Shock, Cherry Bomb. OK, takže chlapci z Nasipsa údajne vytvorili najsilnejšiu československú európsku bezstimulantovú pumpu a my sa poďme na to teraz pozrieť a poďme to porovnať s našim topsetom. Takže tuto máme stĺpček, jedna skupka, tu sú dve, tu sú tri. No a poďme si to pozrieť. Takže L-citrulín na jednu odmerku 4 gramy, na dve odmerky, ak to porovnáme, u nás je v topsete jedna odmerka, cca 28 gramová, v ktorej sa nachádza 10 000 citrulínu, čiže je to veľmi podobné. Chalani tu dali L-arginín, z môjho pohľadu ja si myslím, že je to zbytočná vec v dnešnej dobe dávať do pretréningoviek, pretože už dávno vieme, že citrulín je lepšie vstrebateľný, lepšie využiteľný pre telo. A ja som to z našej pretréningovky vypustil, pretože úplne dostatočné množstvo 10 000 mg alebo 10 gramov je pecka. Aj tu keby chalani nechali len tých 8 000 mg citrulínu, tak je to bomba. Pridali aj glycerol, tak ako to máme aj u nás. My máme glycerol v množstve 5 gramov, oni majú na jednu odmerku 1,5 gramu, na dve je to 3. Štúdie hovoria, že minimálne množstvo glycerolu pre hyperhydratáciu je až nejakých 1,2 gramu na kilogram hmotnosti. Na oddelenie dehydratácie postačuje 0,125 gramu na kilogram hmotnosti, čo predstavuje na 70-kilového človeka 8,5 gramu glycerolu. Čiže aj tá najnižšia dávka, ktorá by mala zabraňovať dehydratácii, tu to nespĺňa ani tu. Čiže ja si myslím, že je to dosť poddimenzované, čiže v tomto množstve je glycerol v tejto pretréningovke, by som povedal, že skoro zbytočný a skoro bez efektu. Hovorím, u nás je to 5 gramov, ani to nie je žiadna výhra. Ďalej tu majú betaín, u nás máme v jednej odmerke tiež 2,5 gramu, tak ako oni v dvoch. Ďalej tu majú extrakt červenej repy, čo je fajn, my toto nemáme. No a potom sú to minerály, draslík, soľ. No a ďalej tu majú extrakt z hroznových jadierok, z borovicovej kôry, ktoré ja nemám. To sú látky, ktoré tiež podporujú napumpovanie, avšak my sme to tam nedávali, pretože usúdil som, že v takomto zložení, v akom máme našu pumpu, teda citrulín, glycerol, betaín, sú zložky, ktoré podporujú napumpovanie a v takom množstve je to úplne dostatočné. Chalani to chceli vyhrotiť, tak tam dali aj tieto zložky. Summa sumárum, za 37,90 je to fajn pretréningovka, pričom pri jednej odmerke je to 50 dávok, avšak ja by som jednu odmerku určite nedával. Určite by som šiel minimálne do dvoch odmeriek, pri takomto zložení už to dáva zmysel. Tým pádom je to dosť blízko našej jednej odmerke, pričom u nás v jednej odmerke nájdeš ešte 4 gramy beta-alanínu a 1000 mg L-tyrozínu na podporu sústredenia, čiže o toto je obohatená naša pretréningovka a ten tyrozín je tam naozaj cítiť. Pump Serum od Nasipsa je fajn pumpa a pri dvoch odmerkách z jedného balenia máš 25 dávok, u nás máš 20 dávok. Avšak hovorím, naša pumpa je najvyššie obohatená o 1000 mg L-tyrozínu a beta-alanín, čiže látku, ktorá oddialuje prekyslenie svalov a dokáže posunúť tvoj tréning o 1-2 opakovania dopredu. Čiže, či je Pump Serum najlepšie na európskom trhu, neviem. Môj subjektívny názor je, že je to veľmi podobné nášmu topsetu, prípadne iným na trhu, ktoré majú podobné zloženie. Určite je veľmi dobrá a za tú cenu priateľná. No a ak chceš mať pre tréningovke aj 1000 mg tyrozínu a 4 g beta-alaninu, tak sa nasyp na topset.shop.